T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, ignition. Máte problémy s rozbehnutím vašej firmy tým správnym smerom? Premýšľate, ako sa efektívne prezentovať a neviete, kde začať? Ružička Studio vám ponúka jedinečný grafický a unikátny dizajn, kde nápady nemajú absolútne žiadne hranice. Rozbehnite svoju firmu so mnou prostredníctvom prezentačného videa a uvidíte, že aj Chuck Norris bude chcieť u vás nakupovať.